Čaute, vítam vás v mojom challenge a dneskajšom challenge budem piť olej. Takže tu mám pohárik, no štamprlík, neviem koľko má. Tu je olej z jednoty. Nechcem robiť žiadnu reklamu. Neviem, stojí okolo 1,89 €, ale neviem ako ešte chutí, ešte som nikdy nepil olej. Takže si nalejeme troška. Dúfam, ja sa to budem vypiť troška. Dúfam, že nebudem krcať. Takže 3, 2, 1. Fuj, ty kokos, to je hnus. Ty kokos. Fuj. Dobre, tak ak chcete, tak mi napíšte, čo by ste chceli, aký challenge natáčať, čo by som mal v challenge zjesť alebo vypiť a ja to natočím. Takže čaute.